Zavri oči a hlboko sa nadýchni. Ako keby si vdychoval čerstvý nočný vzduch pod hviezdnou oblohou. Na nekonečnom nebi sa zračí svetlo miliónov hviezd a každá z nich nesie jedinečný odlesk. Presne tak, ako každý z nás. Všetci sme súčasťou tohto obrovského vesmírneho obrazu, ktorý nás vedie, spája a dáva nám energiu na cestu životom. Predstav si, že každé znamenie zverokruhu je ako hviezda na oblohe so svojou jedinečnou energiou, ktorá ovplyvňuje, ako sa spájame s ostatnými. Baran, plný ohňa a vášne, vedie cestu. Má silu hviezdy, ktorá sa rozžiari ako prvá. S ním mladí lev. Spolu vytvárajú plameň, ktorý môže pretvárať svet. Baran a strelec sú zas partnermi v dobrodružstve, ktorí spolu objavujú nové obzory. Bík je stabilný ako zem, pevný ako základ pod nohami. Jeho energia sa harmonizuje s energiou panny, s ktorou zdieľa lásku k harmonii a starostlivosti. So znamením kozorožca zase vytvárajú silný, stabilný vzťah, ktorému možno veriť ako samotnej prírode. Blíženci prinášajú do vesmíru Vánok komunikácie a myšlienok. S váhami, ktoré tiež túžia po spojení a výmene, tvoria dvojicu, čo dokáže prelomiť každé ticho. S vodnárom sú ako iskry. Ich myšlienky lietajú všade naokolo a prinášajú nový pohľad na svet. Rák je hlboký a citlivý ako mesačný svit na morskej hladine. S rybami, ktoré tiež rozumejú hĺbkam citov, vytvára súzvuk, ako by sa more stretlo s oblohou. So škorpiónom zdieľajú tajomstvo emócií. Sú ako dva prúdy, ktoré splývajú do jedného. Lev žiari ako slnko. Jeho prítomnosť je neprehliadnutelná. S baranom zdieľa vášeň. Sú ako dve horiace hviezdy vedľa seba. S váhami, ktoré mu lichotia a podporujú jeho žiaru, lev nájde krásu a harmóniu. Panna je ako tichá hviezda na nočnej oblohe, ktorá pozorne sleduje každú zmenu. S bíkom ju spája láska k praktickosti. Spolu sú pevní ako skala. S kozorožcom tvoria súlad, ktorý sa prejavuje spoľahlivosťou a zmyslom pre detail. Váhy, zrodené pre krásu a harmóniu, vytvárajú mosty medzi hviezdami. S blížencami tvoria pár, ktorý zbožňuje komunikáciu a prepojenie. S levom sa navzájom podporujú v kráse a vyžarovaní. Škorpión je záhadný, ako tieň za hviezdou, ktorý ukrýva tajomstvo. S rybami nájde pochopenie pre svoje hĺbky a tajomstvá. S rakom zdieľa mocný prúd emócií, ktoré ich oboch vedú na cestu poznania. Strelec je voľný ako hviezda, ktorá sa rozhodne ísť vlastnou cestou. S baranom je pripravený objavovať svet, posúvať hranice. S levom zdieľa lásku k životu a dobrodružstvu. Sú ako iskry v noci, ktoré sa rozletia.
Kozorožec je tichá, stáročná hviezda na vrchole hory. S bíkom tvoria stabilný základ, ktorý nič nezničí. S pannou zdieľajú cieľavedomosť a praktickosť. Spoločne budujú svet. Vodnár je ako meteor, ktorý rozžiari oblohu novými nápadmi. S blížencami zdieľa slobodu myšlienok. S váhami sa zharmonizuje v túžbe po harmonii a rovnováhe. Ryby sú ako tiché vlny, ktoré nesú najhlbšie tajomstvá. S rakom zdieľajú city, ktoré plynú ako morské prúdy v hlbinách. So škorpiónom nachádzajú silné spojenie. Ich duše sa stretnú v tichom objatí vody a hĺbky. Teraz, keď vnímaš túto kozmickú sieť energií, uvedomíš si, že každé znamenie, každý človek, každá energia je dôležitou súčasťou celku. Všetci sme tu preto, aby sme sa spojili, rozžiarili sa v životoch druhých a vytvorili tak súhvestie jedinečného ľudského spoločenstva.